by potreboval niekoho na pas na krátko. Bernátová prihrávka, ktorú ale vystihol Ratao. Ten prehádzuje Holmanovi, ponechá navýchovať, ale loptu zrazil iba ku Kiviorovi. Leže následne ďalšia pokazaná prihrávka žilinských hráčov, v tomto prípade od... Teraz Kolesár na hranici 16-ky, nástrelu si netrúfol a v zápäti situáciu nezvládol Mikovica k jeho prihrávke. Trnava sa bude snažiť kontrolovať hru a tlačiť, čo to dá, ale bude musieť byť presná. V remize Molárne na Žitnom ostrove v meteálnom poli pri... A v tejto chvíli sa už pokračuje v dianí na trávniku. Ratao v defenzívnych pol... Medved. No, nevyšla mu náražačka s Rataom, ale Ratao ešte zabojovalo možnosť dostať sa k lopte. Hillivässä syyssässä. Savolainen. Heikko syöttö, Ratao katkoo. Neofitidis, tu Igor Žovčák nebude mať na prípadný šprint Rata. 12 inkasovaných gólov. No. Aj s Tvardzikom teraz za ňou zaskakuje v stoperskej trojici. Ale Ružomberok... Čurmová nepresná rozohrávka, zachytil Ratao. Tu opäť priestor. Ružomberčania pred domácou 16-kou Kostadinov. Iba do Rata odkopáva DeMarco. Tretí súťažný gól v drese Slovana musí počkať. Zažil